Čaute ľudia, vás vítam u nového videa. V dnešnom videu si zahráme hru, ktorá sa volá Eat a Friend. Je to hra, v ktorej musíte dohodiť čo najďalej svojho kamoša. OK, ako prvé sme dohodili len 87 takých sudcov. 87 metrov, či koľko? No dobre, OK. A by the way, dnešné video... Počkajte, neviem, čo som chcela ani povedať, ale to je jedno, zabudol som to. V dnešnom videu sa chcem trošku odreagovať od normálneho života, čiže si idem zahrať túto hru, inak by som hral takú úplne inú, asi také 5 go, alebo dačo také. Pozberám si tu tieto hviezdičky, lebo tie podľa mňa dávajú také body a môžem si za ne kúpiť vajca, z ktorých dostanem petov a z tých petov dostanem väčší hod. Či to chcem. Dobre, idem vyskúšať hodiť. Dobre. No, akože, není to hrozné, je to lepšie. Chcel by som také vajco, čo je v šope? Stále dačo za Robuxy, čiže si tu nič nekúpim. Idem asi si kúpiť takého peta, ale ešte párkrát si hodím. Poď, otvorím. OK, bani. Povedal mi bani. Prečo to ide? Ja, lebo ja mám auto open. To nevadí. OK. Tak vypnem si nejakého peta. Asi tam nepôjdem dozadu za tou raketou, ako v minulom videu, čo sa nám podarilo to, že som... No, tu nepôjdem práve. Neviem, prečo tu chcem ísť ďalej, proste tam chcem ísť, ale nechcem tam ísť. Ako v minulom videu, že sa mi podarilo to, že som zapojenú hru. Wow. Ty koky, bráško. To je ale rýchlo si, bracho. Kam som dopadol až? To je riadne veľa. Pana. To je mega veľa. Budem si asi kúpiť nové vajco. Videli, aby som si mal ekvipnúť tých petov, nie? Videli, ja tu mám takého peta ešte. Tak to neviem, jak sa mi tam objavil. Tak to není moc viacej, akože. Nevadí. Si pôjdem kúpiť nového peta, bo chcem ešte ďalej dohodiť. A ináč, mám vás veľmi rád, mám už 16 odberateľov na mojich hrozných videách. Niektoré ešte ani nemajú obrazovku, akože na hľadiak. Proste, idem si kúpiť tú peta. A strašne moc vám chcem poďakovať za to, že ma sledujete. Teraz mi trošku narastli sledovatelia. No nie sledovatelia, ale akože hliadnutia na videá mám trošku viacej. Čiže vám strašne moc chcem poďakovať. Toto by som si otvoril, brášku. A ste mega super. Ste mega dobrí. Otvorím si toto, lebo na to mám proste. OK, čo mi padne? Ty koky, to je epic. To je good. 8,5 tisíca. Wow, tak to dohodím tak na druhú stranu zeme gule, nie? Keď mám 8,5 tisícového peta. Ešte mám tisícového. 1,2 tisícového. Skadiaľ som ich zobral? Wow. OK, bráško, tak toto bolo dosť ďaleko. Pána. Idem ešte jednu typku hodiť. Vole, bráško.
bolo riadne veľa. Nový rekord mám. Šiel by som si kúpiť ďalšie vajco. Ale moc sa mi nechce ani. Pozberám tu tie hviezdičky, ma to dosť baví. Čo je toto? Aha, to nie je žiadne, že premením sa niekam. OK. Ale ja si nechcem kúpiť žiadnu raketu, čiže nope. Proste nie. OK, idem si pozberať tie hviezdičky, lebo mňa to proste baví zbierať si ich. OK, otvoril by som si toto stojí 35 000. A potom, keď čo dostanem, tak pôjdeme hodiť jednu vec. Ne, Ankaman, bráško, to je úplne to najhoršie. Ach, no dobre, tak vypnem si to. A ideme vyskúšať, že čo kam do... Wow, počkať. Nakoniec, drahý bráško. Wow. Cipana. Môj, tak to som riadne dohodil. Tak čau.